dúfam teda, že to budete aj vy televízni diváci pri obrazovkách cítiť, lebo ja ten pocit mám, že sme sa v jednotke oťukali, napriek tomu, že sme si nejak ľudsky už sadli a potom to pre mňa malo už len pridanú hodnotu tým, že vlastne pracujeme ďalej na tom tandeme moderátorskom a tento rok sme možno aj viac sa snažili byť vtipnejší alebo trošku uletieť niekam a v tomto duchu sme to snažili sa robiť, tak snáď to tak bude aj na obraze. Že prišli ľudia, ktorí robili veci, o ktorých som nevedel, že existujú. Lebo prišli aj také veci, o ktorých som naozaj nevedel, že sa dajú robiť, alebo že existuje taká rekvizita, s ňou sa dá robiť istá činnosť. A takých situácií bolo viacero, keď niekto taký prišiel. Fyzicky áno, v istých etapách. To znamená, keď je niekde divadlo a človek trávi 16-17 hodín na placi a potom málo spí a okrem toho je vyčerpaný, takže nemôže spať a trvá to 2 týždne, tak potom naozaj potrebuje výraznú dovolenku. A živé prenosy sú tiež istý stres, ale na to som si zvykol už dávno, čiže mňa skôr unavujú také tie dlhodobé, niekoľko týždňové, trvalé vyšťavovače. Nebola nervozita možno áno, neviem, či to je tréma, ale to je taký skôr pocit odpovednosti byť pripravený, nepodceniť to, nezabudnúť na nič a zároveň byť na tom mieste dostatočne kreatívny a vedieť improvizovať. To sú také pre mňa najdôležitejšie méty toho, alebo piliere toho živého moderovania a priameho prenosu. Takto ono vždy to je ako pri knihách, pri filmoch, jednotka je vždy prvá a dvojka by mala vždy stavať na tom, že sa chce kvalitatívne odraziť vyššie a ponúknuť iné veci a možno zopakovať to, čo bolo úspešné, ale v inom balení a pridať nové elementy. A ja si myslím, že v tomto smere dvojka, aspoň pre mňa, zatiaľ tieto atribúty naplňa. Hovorím, je dôležité, aby tento pocit mali aj diváci, tak ja pevne verím, že